Ako si vybrať najlepšiu zubnú kefku v 5 krokoch. Zhrňme si to. Pri ďalšom nákupe postupujte podľa tohto zoznamu. Tvrdosť, iba mäkká soft alebo extra mäkká. Bez kompromisov. Vlákna, hľadajte zaoblené konce a viacúrovňový zvlnený profil. Hlava. Zvoľte menšiu veľkosť pre lepšiu manipuláciu. Rukoveď musí byť pohodlná a ergonomická. Výmena. Nezabudnite kefku vymeniť každé 3 mesiace alebo po chorobe. Záver. Najlepšia kefka je tá, ktorú používate správne. Teraz už viete, ako si vybrať zubnú kefku ako profesionál. Pamätajte, že aj tá najlepšia kefka na svete je vám na nič, ak ju nepoužívate pravidelne a správnou technikou. Správny výber je však prvým a najdôležitejším krokom k žiarivému úsmevu bez mýtov.